Tento trail sa volá, tuším, sitko, alebo prekliaty, alebo neviem aký proste, ale pre mňa je to dojebaný. To sa nedá jazdiť toto. Tam je šikmý koreň, šikmý kameň. Do p***e. Kurva, toto. Dojebaný trail. Rýchlebské stezky. Dojebaný trail. Co skeriš? Chasing Cucman 2. O takzvanom dojebanom traili. Tu keď nechytím defekt, tak nikde. Na piče. Zase. Tu ani bohovi zabrzdi. Tu keď zabrzdiš, tak bohovi. To sem ti magori nanosili rukami. Kurva. Nebombuj. Čak, a čuduješ sa? Čak, to je samý šúter krivý. Samý koreň mokrý. A hlavne, keď sa pozrieš doľava, tak sa ťa padnúť nechce. Vlastne hovoríš, tam nemôžeš brzdiť, musíš to prejsť. No doslova. A keď ti zalepí a zabrzdíš, tak sa vyjebeš. Kurva, piči. Také nástupné kamene, človek sa do nohu. Piča. Kokot. Eskriť. Ja sa neviem zapnúť. Piči. To môžem normálne kolobež. Na jednej nohe. Jau! Piča! Kurva! Jau.
Voda. Ovo jste odbočilo? Ty si jak s tou sedačkou toto vyšiel? Toto je mramorový. Toto po čom ideš? Mramorový. Hento bol prok, ten neviem aký. Toto je mramorový. Hento bol dojebaný, toto je mramorový. Ideš, postupuj, hlavne nestoj. Kurva! Tu ti peče, toto je jak one, bludisko. Tetris. O, dobre. Sranda skončila. Konečne hlina. Zase pedál. Co, asi kratší pedál, a čo? Zase pedál. Zapni sa už. To je čo? Fakt asi pešo rýchlejšie ako na bicykli.
zase pedál. Ty vole, to samý kámeň. Ty vole. Čo ti peče? Sú jeli krka háje. Dávaj bomby! Čo to čo? Čo? Ešte trail do prdele. Bomby! Aj. Čiebe, toto ja robiť nebudem. Chasing tut. Áno. Áno. Bebe! Bebe, húbku!
šupotíš. Sámy, koreň! Vá! Čo ti je? Doleva! Dolana. Čo si neskočil? Ja. Kurva, piča. A sme tu. Fú.
Dobre. Dávaj. Voláme. Bye.